Rádio Slovensko, Slovensku. Choroba si nevyberá. Číha niekde za rohom, niekedy sa ozve v útlom detskom veku a niekedy si počká. Toto je príbeh Enike. Môj príbeh začal v roku 2022, keď som si náhodou nahmatala v prsníkovú hrčku. Asi trvalo mesiac, keď sme sa dopracovali k tomu, že je to zhubný nádor. Tá chemoterapia a aj všetky tieto rehabilitácie a liečby, ktoré ste absolvovali, vám pomohli? Zo začiatku áno. Aj sa to tak javilo. Najprv bolo asi najvhodnejšie začať s chemoterapiou, aby sme potom odstránili iba naozaj len nejaké malé množstvo z toho prsníka, alebo vôbec by nemusel byť odstránený prsník. No keď ja som absolvovala toto všetko, tak vlastne potom nasledovala operácia. Mne vlastne vybrali ten nádor, ktorý mal tých centimeter a pol, takže nestačilo to tam vyčistiť, ale musel byť vlastne vybratý ten nádor. No ale prišlo to CT-čko v oktobri, prsník bol čistý, lebo som mala mamografia a kontrolný ultrazvuk. Kontrolné CT-čko ukázalo 4 nešpecifické noduly na plúcach. Vy ste potom nakoniec sa vám podarilo nájsť peniažky na 3 terapie Keytrudov. Tá vám však nezabrala. Ale žiaľ, znova teda po 3 mesiacoch prišlo to kontrolné CT a tam proste povedali lekári, že vôbec tam nebol nejaký pokrok, že len progres tam bol. To znamená, že to, čo sa vyoperovalo, aj narastlo naspäť. Pomôžme Enike nájsť správnu liečbu, aby tu pre svojich blízkych zostala čo najdlhšie. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.